16 rokov, vedie to tu William Jaroš na svoje vlastné náklady a ešte na sponzorov z Nemecka a tak. V podstate s darov od normálnych ľudí. S mestom máme dobré vzťahy. A v podstate nám vybavujú, pokiaľ chceme nejaké koncerty alebo tak, tak nám vybavujú miestnosti zadarmo a tak ďalej. Ale v podstate toto funguje iba na princípu daru od ľudí. Momentálne tu máme okolo takých dobrých 45 psov. A veľká pomoc so psami je hlavne teda z Nemecka. Momentálne sa bude útulok, teda dúfame, že sťahovať do nového útulku, ktorý sa Lenárskoj musí postaviť. Máme pozemok na Strelnici, už kúpený, len sa musí začať s výstavbou. No a teraz sa zháňajú vlastne financie ohľadom práve výstavby nového útulku. Je zavedený účet, verejná zbierka, takže tam chodia peniaze a z toho sa teda dúfam niečo postaví. Matilda! Tak máme tu, na dvore máme väčšinou šteniatá a takých problémových psov a v kotiercoch sú zvyšné psy, no. A teda väčšina je ich zavretých. A pomoc môžete hociako aj tak, že nosíte granule alebo chodíte venčiť, to je asi najväčšia pomoc. Pokiaľ si nemôžete psíka rovno zobrať, tak takže ho idete vyvenčiť. Lebo oni sú tam v podstate zavretí a to je tiež pre nich trápenie. A nestíhame to momentálne všetci venčiť, všetkých 45 psov. A máme tu od všetkých veľkostí, ako napríklad tohto malého krpca, až po Lombergera križeného s nemeckým ovčiakom, takže obra. A bereme psov vlastne z celého Slovenska a adoptujeme ich do celého sveta. Teraz nedávno nám šiel pes až do Holandska, čo mala už 10 rokov. Takže na staré kolena si šlo vlastne dožiť do dobrého prostredia.